Vždy som chcela ostať v rodnom kraji. No nájsť si prácu po škole bola pre mňa výzva. Prihlásila som sa na absolventskú prax do penziónu. Študenti musia byť aktívni a nečakať. Dnes organizujem podujatia a vediem tým ľudí v čarokrásnom prostredí Viníc. Vďaka Európskemu sociálnemu fondu pomáhame so zamestnaním, vzdelávaním a sociálnym začlenením. Nechajte si pomôcť aj vy.